Počúvaj, Niky, máme problém. Unesli ti brata a sledoval som ich až nakoniec k Občianskej. Už tu stoja asi 2 minúty a nič sa nedeje. Počkaj, akurát vystupujú. Majú zbraň. To bol celý Nikolasov plán, robíš chybu. Tvoj brat musí mať z tebe radosť. Dobrý ti, Niky. Bráško! Brácho! Tak toto nie. Toto ťa bude mrzieť, káčko. Vieš, že zabil Nikyho brata? Nemám šajnu. To je hovadina. Fakt. Keby to chcel spraviť, nespraviť to sám. Amo, vážne. Mám to všetko potvrdené. Ako? To ti nemôžem povedať. To je blbosť. Není. Určite je. Ne. Vymyslel som novú akciu. Pôjdete ukradnúť budúce maturitné testy. To není možné. Jakže ne? Že ak sa na to nabalíme? Chlapči, budeme závodov. 5 mega každému. To je nemožné, to nikdy nikto ešte nedokázal. Tak budeme prví. No dobre, choďte. O 6 u mňa v kancelárii. Pripravuje sa nová akcia. Máš to potvrdené? Stará dobrá partička. Káčko a jeho skorumpovaní kamaráti. S Petrikom sú kamaráti už od detstva. Už od malička zaň robí špinavú robotu. Čo je to tentokrát? Chcú ukradnúť maturitné testy súcemu. Máme ich. Zistite, kedy budú prevážať tie testy. Spravte to rýchlo a stručne. A hlavne žiadne blbosti. Takže ty si to furt nerozmyslel. Povedal som, že žiadne blbosti. Však ale víte, jak šéfko, kolesa nemáme. Jaké kolesa? Však nie ste feťaci. Vy ste r***ali ďalšie auto? Mňa z vás raz drbne. Máte kľúče. Však ale nemôžeš len tak prísť za SBS-karmi a spýtať sa ich: Hej, kedy prevážate tie testy? Chceli by sme si ich ukradnúť. Jak ináč to chceš spraviť? Neviem, však ty si to mal vymysleť. Ja vymýšľam vždy všetko, čo keby si teraz spravil niečo aj ty. Profesionálny prístup, chlapci. Čo, aj ty si tu? Ne ty kokot, peši sem došli. Hej. No, malička. Čekuj, zdraví sa s SBS-karom. Asi rodzina. Hej. No? Počkej, ty sa s ním poznáš? Áno, to je môj brat. A vedela by si mi niečo zistiť? No? Kedy odchádza biela dodávka? Hore ruky, okamžite daj hore ruky, lebo ťa rozstrelím, hore ruky! Ukáž to, otlo, dobre. Ukáž mi to, prelistuj mi to všetko. Podaj mi to. Podaj mi to. Hej, ty budera! Dobre, poď.
Všetko? Čas. No ukážte to sem. Dobre, chalani. Všetko prebehlo úplne v poriadku. No som spokojný s vami. A bilancia aut? Všetky sú v pohode. Isto? Isto. Dobre, chalani. Dorotka, odnesie sa na výpočtové. Tak dačo by sme si mohli aj pripiť, nie chalani? Samozrejme. No jasné. Páči. Díky, hneď to tam aj dám. Dorotka, môžem vás ešte poprosiť? Mohli by ste obedať nejaký alkohol? Tak na pripitok. Vodku alebo whisky. Vodku. Čau. 18 euro. To pôjde. Díky. Hej, Dorota. Čo tu robíš? To teraz nerieš, choď to preč, ide sa mrazia. Ja nikam nepôjdem. Šibe ti môže sa ti niečo stať? Počúvam ťa. Počuj všetko, za chvíľu budete mať spoločnosť. Aha. Dobre, díky. Maj sa. Kačko, skončil si! Ty špina. Profesionálny prístup, chlapci. Tak, tak. Čo teraz? Tu je okno. Cez okno. Hej. Klasika. Kačko a skorumpovaní kamaráti.